Tak myslím si, že tá koncentrácia, ktorú sme mali a predovšetkým, ktorú sme mali počas troch štvrtín, tak tá bola na vysokej úrovni a za prvých 20 minút sme zvládli určité veci a jasné, že aj premenili sme aj niektoré strely, ktoré nám veľmi pomohli k tomu výkonu, ale ja si myslím, že bol to dobrý výkon v obrane, zvládli sme ten zápas koncentračne, energicky, takže v tomto môžeme byť spokojní.